časoch, keď progresívci určujú, že o neškodnom výmysle, o plochej zemi a určite aj o mnohom ďalšom sa v žiadnom prípade nesmie viesť žiadna diskusia, prijal Český ústavný súd rozsudok oznamujúci, že o tom, či je človek muž alebo žena, nám musí postačovať už iba jeho vyhlásenie. Chirurgický zákrok, ktorý by takejto osobe pohlavie aj skutočne zmenil, by totiž bol, a teraz pozor, zásahom do jeho telesnej integrity a viedol by tak k zníženiu jeho ľudskej dôstojnosti. Na druhej strane však vďaka tomuto rozhodnutiu odľahlo miliónom českých mužov, ktorí by v budúcnosti mohli byť povolaní hynúť za americké záujmy na Ukrajine. Ponovom im tak bude stačiť už len veľmi rýchlo precitnúť a stihnúť včas podať vyhlásenie, že sa celý život v skutočnosti iba cítili byť ženami a nemôžu tak povolávacím rozkazom do vojny vyhovieť. No a keď príde na najhoršie, tak takéto štáty budú musieť do zbrane povolávať, bojovať skutočné ženy. Nemyslíte, že toho progresívneho šialenstva už je akosi veľa?